videomanuál k efektu Zoom G3, druhá časť, zápis paču. G3 automaticky zapisuje nastavenia, keď sú použité ovládače pre nastavenie efektov. Je možno novovytvorený patch buď zapísať, store, prepísať nejaký pôvodný, alebo je možné patche vymeniť, swap. Tieto úkony urobíte stlačením tlačidla store zápis. Pre výber funkcie store alebo swap použite ovládač 1 na ľavom efekte. Pre výber čísla patchu, kde sa má zápis alebo swap vykonať, použite ovládač 2 na pravom efekte. Pre výber banky, kde sa má vykonať zápis alebo swap, použite ovládač 1 na pravom efekte. Pre potvrdenie operácie stlačte opätovne store swap tlačidlo. Total menu. Stlačením tlačidla Total sa dostanete do Total menu. Tu sa dá nastavovať hlasitosť patchu, patch level, a to otáčaním ovládača 1 na ľavom efekte, nastavenie poradia efektov v reťazci, otáčaním ovládačov 1, 2 alebo 3 na strednom efekte, nastavenie názvu patchu, stlačte stránkovanie page na strednom efekte. Potom otáčaním ovládača 1 sa pohybujete kurzorom po názve, otáčaním ovládača 2 meníte typ a charakter symbolov a otáčaním ovládača 3 meníte symboly. Nastavenie funkcií expression pedálu. V Total menu otáčajte ovládačom 1 na pravom efekte. Je možné vybrať z možností nepoužité. Ovládanie parametru efektu 1, ovládanie parametru efektu 2, ovládanie parametru efektu 3. Vstupná hlasitosť, výstupná hlasitosť. Pre nastavenie rozsahu použite ovládač 2 na pravom efekte pre nastavenie minimálnej hodnoty. Použite ovládač 3 na pravom efekte pre nastavenie maximálnej hodnoty. Nastavenie voliteľnej funkcie pre nožný pedál. Stlačte page na pravom efektovom pedáli. Otáčajte ovládačom 1 a nastavte nepoužité. Ovládanie parametru efektu 1, ovládanie parametru efektu 2, ovládanie parametru efektu 3. Tap tempo alebo bypass lomeno mute. Pre odchod z Total menu stlačte tlačidlo Total. Global menu. Stlačením tlačidla Global sa dostanete do Global menu. Tu sa dajú nastavovať Master level, hlavná hlasitosť G3, a to otáčaním ovládača 1 na ľavom efekte. Ďalej Master tempo, prebicí modul, a to otáčaním ovládača 2 na ľavom efekte. Tempo je možné zadávať aj cez Tap tlačidlo, a to stlačením 2 alebo viacej krát tlačidla Tap v príslušnom požadovanom tempe. Zvolenie spôsobu prepojenia G3 s ostatným aparátom cez ovládač 3 ľavého efektu a vyberiete voľbu podľa toho, či G3 sa používa priamo do mixu alebo od posluchov, to zvolíte Direct, alebo ostatné voľby popisované v prvej kapitole manuálu. Zmena smeru toku signálu, stlačte page a otočte ovládač 1 na ľavom efekte, šípka vľavo vpravo. Nastavenie dĺžky doby podsvietenia displeja, otáčajte ovládačom 1 na strednom efekte. Je možné nastaviť on zapnutý, svieti trvalo, alebo nastavenie od 1 do 30 sekúnd, po ktorom čase sa displej stmavne.